No a teraz skúsim zatúpiť to ostrie na lane, priemer 20 mm, prírodné lano, malo byť konopné. Nožík reže. Ideme na to. Stovka. No, podľa toho ešte stále ste v tomto mieste asi rezal. Je to trošku také zubajtejšie, ale ešte stále reže. Musíme, ako vyzerá. Ostrie. Nožík stále reže. 300 kusov. Skúsime papier, ako vyzerá.
hladké ostrie a ešte reže. Papier. No. Už asi je tupý. Sú ešte miesta. Špička menej rezala, tá je ostrejšia. On sa rozbehol. Režeme ďalej. No, skúsime. Nový papier dáme. Také zúbky. Tu už nereže. Tu už tiež nie. Asi už skončil. Tu, na tom mieste. Tam to ide ešte. Tak, niektoré miesta sú ešte, že ide. Niektoré nie. Ja si myslím, že super výsledok. 500 rezov 20 mm lana prírodného. Miloš, dobrá robota. Dochádza mi baterka, neviem, ktoré, pokiaľ sa to tam zaznamenalo. Takto som chcel ukázať, ako vyzerá ešte ostrý pod. Naživo, a ešte sa potom pozrieme pod mikroskop. Takže prerezal 500 krát lano, 20 mm. Takto vyzerá ostrý pri 60-násobnom zväčšení, je to z boku. Toto tu je 300-násobné zväčšenie. Tam môže vidieť na konci, jak sa to preostruje, že tam je radius.
Ešte sa pozrieme z hora kolmo na ostrie. Toto je pohľad z hora pri 300-násobnom zväčšení. Tie lesklé miesta, to je všetko. Rádius, ktorý už nereže. Takže sa mi podarilo pekne zatúpiť. Po prebrúsení ostrie vyzerá teraz asi takto. Tak toto je ostrie 300-násobné zväčšenie po prebrúsení. Ešte sa teraz pozrieme na ňo z hora. Pohľad z hora na ostrie. Momentálne sú tu skoro. No, na pravej strane jedno, dve maličké bodočky vidím. Veľmi dobre toto tu ostrie reže, veľmi. Myslím si, že je dosť markantný rozdiel medzi zatupeným a nabrúseným ostrím. Ďakujem za pozornosť.